Čaute, volám sa Števo Mesároš, trénujem Scorpio Fight Gym v Nitre pod vedením Patrika Matejku. V roku 2014 som vyhral majstra sveta VKF v Prahe. Ten istý rok som vyhral v Czech Open, majster sveta Kempo Karate, asi trojnásobný majster Slovenska. Mal som teraz 3-mesačnú pauzu kvôli zraneniu, tak teraz sa už asi nejaký mesiac aktívne pripravujem, trénujem dvojfázovo. Myslím si, že zatiaľ prebieha všetko podľa plánu v príprave. Pripravujem sa na Nitriansku noc bojovníkov, ktorá bude 20. februára. Mojím superom bude Mišo Pecár z Hanuman Gymu Bratislava. Na Michala Pecára budem pripravený, si myslím, že veľmi dobre. Mišo Pecár je pre mňa dobrým superom, viem ako naňho, akým štýlom. Taktika bude určite zvolená dobre. Takže vidíme sa 20. februára v Nitre, teším sa na vašu podporu.